Podcast vydavateľstva Verlag Das Hofer. Dobrý deň, moje meno je Nadia Fuchsová, vítam vás v podcaste vydavateľstva Verlag Das Hofer a dnes na tému liofilizované ovocie pre podporu imunity. A naše dnešné pozvanie prijal pán Jozef Borodáč. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. A ja teraz nechám slovo vám, pán Borodáč, aby ste nám povedali o vás a nie len o vás, ale o tom vašom ovoci. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Začnem tým, že podnikám 25 rokov na Slovensku a podnikám teda v oblasti finančníctva, pričom sa mi podarilo omylom alebo tak náhodou vstúpiť do firmy, ktorá sa zaoberá zdravými potravinami. A teda 10. rok sa venujem aj zdravým potravinám. Bola to firma, ktorá bola prvým importérom chia semienok na Slovensku. Teda na Slovensku a do Čiech doviezla ako prvá tieto chia semienka. Volá sa to Salvia hispanica, rastlina, z ktorej pochádzajú tie semienka a rastie v Južnej Amerike. Takže bolo to zložité sem doviesť a urobiť k tomu nejaké promo, nejaké povedomie. My sme sa toho chopili, keď už nejaké povedomie bolo, takže firma už pôsobila nejaký čas na Slovensku a nebolo môjim zámerom sa venovať vôbec zdravým potravinám. Bolo to skôr myslené ako záchrana fungujúcej firmy, ktorá mala nejaké ťažkosti. Ale nejako mi to tak prirastlo k srdcu a začal som sa tomu viacej venovať. Takže začali sme robiť s chia semienkami, začali sme robiť s chia výrobkami z týchto semienok, rôzne pekárenské výrobky, ktoré obsahovali chia semienka a postupne som sa oboznamoval s tým, čo som zanedbával celý život sám. Takže... No ono, ja vám to, prepáčte, ja vám celý ten rozhovor trošku tak úplne, že neslušne skáka do rečí, sa nehnevajte za to a sa poslucháčom ospravedlňujem, ale chcem od vás tak veľa informácií dnes, lebo všetci sa zaoberáme zdravím. Je to také v ostatnej dobe každého z nás, teda nie že trápi, ale chceme si to svoje zdravie nejak v úvodzovkách ofúkávať. A vy ste začali, ešte sa vrátim k tým chia, lebo ja som aj pred podcastom hovorila, že vás ešte aj z tých chia vyspovedám, keď aj budeme hovoriť ďalej o ovoci, ale ešte sa vrátim k tomu, k tej téme tých chia semiačok. Ako to vlastne je na Slovensku, alebo bol o to na Slovensku záujem, keď ste to, lebo vy ste teda prvý, hej, máme tu teda jedinečnú vec, vy ste prvý, ktorí ste to na Slovensko importovali, ale máme tu záujem o tie chia semiačka, alebo v tom čase, keď to prišlo sem na trh, bol o to záujem, vedeli ľudia, o čo vlastne ide? Nie, vôbec netušili, o čo ide. Ja som vstupoval do firmy, keď už fungovala 4 roky, 5. rok fungovala na Slovensku a ľudia v tom čase ešte len začínali tušiť o tom, čo sú to tie chia semienka, aké majú účinky, to, že patrí toto chia semienko medzi super potraviny. A postupne sme sa snažili cez sociálne siete, cez rôzne rozhovory a vlastne aj iný marketing robiť nejakú osvetu, nejaké povedomie o tom, na čo je tá chia dobrá. Vlastne chia semienka, také dve najznámejšie chia semienka, alebo dva druhy chia semienok sú táto španielská šalvia, Salvia hispanica, španielská, a potom je kolumbijská šalvia. Takže tie v úvodzovkách práve chia semienka, to je tá španielská šalvia, a potom existujú zlaté chia semienka alebo zlatá chia, to je z kolumbijskej šalvie. Tá je viacej vhodná na trávenie, na vylepšenie trávenia, a táto pravá chia španielská, tak tá je zase vhodná viacej na podporu vyrovnávania krvného tlaku, vlastne znižuje krvný tlak, pomáha tráviť sacharidy a vlastne znižovať hladinu, alebo teda vyrovnávať hladinu cukru v krvi. Ja sa ešte vrátim k tej problematike chia, lebo vy ste teda boli prví na Slovensku. Ako dlho to je? Odkedy teda bavíme sa, že ste prvýkrát naimportovali tie chia semiačka na území Slovenskej republiky? A o akom časovom úseku sa bavíme? Bavíme sa o roku 2010, kedy teda prišli do Čiech a na Slovensko prvé chia semienka z našej firmy.
Ja som vstúpil do firmy v roku 2015, takže vlastne v 5. roku fungovania. A už bolo niečo rozbehnuté, už sme mali približne nejakých 300 odberateľov ako obchodíkov. Hlavne to boli bioobchodíky alebo nejaké špecializované obchodíky pre celiatikov a pre rôzne špecializované skupiny. Ale mali sme rozbehnutý aj e-shop, takže veľa sa predávalo aj cez náš e-shop napriamo. Robili sme osvetu cez náš web, cez náš Facebook. Vtedy ešte Instagram, nie že nebol populárny, ale myslím, že ani nebol. Takže Facebook bola taká hlavná sociálna sieť pre nás. A po tých prvých rokoch sa stala jedna udalosť, že vlastne tou osvetou sme rozbehli povedomie, vytvorili sme nejaké povedomie o chia semienkach a stala sa z chia semienok komodita. To znamená, že už to nebola nejaká super vec, ktorú má len málo kto a málo kde sa to dá kúpiť, ale už sa to začalo používať, ako keď si kúpite špaldovú múku, tak si vyťukáte na internete špaldová múka a vlastne vám je jedno, či tá špaldová múka pochádza odtiaľ alebo odtiaľ. Dôležité je, koľko stojí. No a toto bol taký zásadný zlom pre nás, pre našu firmu. Začala sa tá komoditizácia chia semienok a všetci sa pozerali iba po cene. A ja vás ešte akože zastavím, zase sa do toho tak nejak montujem, že to znamená, že my si ani nejak ako neuvedomujeme, že či teda kupujeme práve chia semiačka, akože práve ako ste spomínali, že sú dva druhy, že vôbec to neriešime? Takto, zlatá chia sa veľmi v Európe nevyskytuje, ako myslím, nepredáva sa, ľudia o tom ani veľmi nevedia. Používa sa najviac v Južnej Amerike a nemá až také zdravotné benefity, až také silné, ako má španielská šalvia. Takže väčšinou si ľudia kúpia túto španielskú šalviu, ale v čom je rozdiel je pôvod a starostlivosť o tie chia semienka. Napríklad stalo sa nám, že sa nás pýtali ľudia, akú má mať chuť chia. Že vlastne ako to chutí, lebo kúpili si niekde, nie od nás, ale kúpili si niekde v nejakom obchode chia semienka, že mali takú nahorklú chuť. Tak dôležité je vedieť, že chia, alebo teda španielská šalvia, semienka španielskej šalvie majú jemne orieškovú príchuť. Oni sú vlastne chuťovo neutrálne, ale keď sa na to veľmi zameriate, tak cítite jemný taký orieškový podtón. Ak má chia horkú chuť, tak to nie je chia, to je pleseň. Aha, čiže sú asi potom zle skladované, alebo tak. Jasne. Poďme teraz k tomu ovociu, lebo teda chia tam ste prvý importér, tak to nás teší, že dneska máme tu na prvého, alebo to teda firmu, ktorá prvá naimportovala do Slovenskej republiky, teda hovoríte, že aj do Českej republiky chia semiačka. Poďme k tomu ovociu. A čo to vlastne to liofilizované ovocie je? Lebo v ostatnej dobe sa tento pojem stal strašne, v úvodzokách poviem, aspoň teda za mňa, možno, že posluchači mi nedajú za pravdu, alebo dajú za pravdu, že stal sa strašne moderný. Toto slovíčko liofilizované odrazu je tu, všetci ho vnímame. Čo to vlastne znamená, keď je to ovocie liofilizované? Liofilizované znamená sušené mrazom alebo sušené pri minusových teplotách. A je to špeciálny proces, kedy ovocie najprv šokovo zamrazíme, aby si udržalo svoj tvar. Takže to ovocie, my to robíme vo veľkej šokovej mraziacej komore, kde ovocie už pripravené na plechoch vlastne zamrazíme. A potom to ovocie putuje do liofilizéra. To je vlastne vakuová komora. Takže ovocie vložíme na tých plechoch do vakuovej komory, zatvoríme komoru, vyťahneme cez vakuovú pumpu odtiaľ vzduch a už len tým, že sa tam vlastne vytvorí podtlak, tak teplota ešte padne z tých minus 40 na minus 60 a začína sa postupné odparovanie, vlastne sublimácia, čiže vynechanie toho kvapalného skupenstva, že priamo z ľadu sa vytvorí vodná para, ktorá sa zachytáva na chladiacich telesách.
Ono je to také nové, lebo všetci sme doteraz boli zvyknutí na buď úplne čerstvé, alebo teda sušené. A teraz to liofilizované, to je niečo medzi tým, alebo ako by ste to... Lebo čo ľudia teraz akože viac budú podľa vás kupovať, že kupujú teda sušené, alebo toto liofilizované? Lebo to si zachováva aj to tvár, pri tom sušenom je to tak už nejak v tých baleniach kadejako, ale to liofilizované naozaj, že malina je malina. Len teda je v podstate ako keby, nie že suchá, ale ako keby nemá v sebe tú vodu. Hej, tak. Áno, tak najprv by sme si mali asi povedať o tom, že čo je to vlastne čerstvé ovocie a čo považujeme za čerstvé ovocie. Keď pôjdete do supermarketu a kúpite si čerstvú broskyňu z južného Španielska, tak ja tú broskyňu nepovažujem za čerstvú. Tá broskyňa bola otrhnutá približne pred 2-3 týždňami. Prešla niekoľkými úpravami, či už vlastne konzervovanie plynom alebo konzervovanie postrekom alebo nejakými ďalšími látkami. A vlastne tá broskyňa nemohla byť otrhnutá v plnej zrelosti, pretože by nevydržala tú cestu a to skladovanie, či už vo veľkosklade alebo potom už priamo v supermarkete alebo na pulte. Čiže tá broskyňa, aby ste ju vy kúpili al dente na pulte, tak ona musela byť otrhnutá zelená. Rozdiel medzi takýmto čerstvým ovocím v úvodzovkách, ktoré bolo otrhnuté 2-3 týždne dozadu a medzi ovocím, ktoré bolo otrhnuté v plnej zrelosti, zamrazené v deň zberu a liofilizované, je v obsahu mikronutrientov. Napríklad vitamín C je citlivý na teplo, svetlo a kyslík. Tá broskyňa bola vystavená aj teplu, aj svetlu, aj kyslíku a to nie len jeden deň, ale po dobu niekoľkých dní až týždňov. Takáto broskyňa má, a to som povedal príklad broskyňa, my sme testovali jahodu, ale takéto ovocie má nižší obsah napríklad vitamínu C a vitamínu A, ktoré sú citlivé na tieto faktory, než liofilizované ovocie. Ja vám do toho tak skočím. Takže vaše poradie, lebo ja som povedala na začiatku nejaké také poradie, vy ste to teraz ozrejmil a moje poradie bolo, že čerstvé, liofilizované a sušené. Čo sa týka akože nejakého rádu, ale vy ste to teraz vlastne poprehadzoval, nie? Aké je vaše poradie, čo sa týka tých vitamínov a toho všetkého? Áno, moje poradie je také isté, ako ste povedali vy, čerstvé, liofilizované a sušené. Akurát ja za čerstvé ovocie považujem ovocie, ktoré som si otrhol zo stromu. Vlastne od momentu, kedy ho skladujete doma, či už v chladničke, alebo len tak na poličke, na kuchynskej linke, tak od toho momentu stráca vitamín C každú hodinu. Čím dlhšie ho skladujete, tým menej má vitamínu C. Avšak keď ho zamrazíte a keď ho liofilizujete, tak pri správnom skladovaní už sa ten vitamín C nestráca. Takže mali by sme sa v podstate aj v tých obchodoch, supermarketoch pozrieť po tom, že z aké krajiny to je asi to ovocie a tak nejak podľa našej diskusie už teda dnes viem, že ak je to z Maroka, tak asi to netrhali tak, ako hovoríte, že teda bolo to otrhnuté, zamrazené, bolo to otrhnuté a priamo je to na pulte, ale že to má za sebou nejakú cestu to ovocie a treba teda zvážiť aj ten nákup, aj tú konzumáciu, čo sa týka obsahu vitamínov. Ja pôjdem trošku tak ďalej, pretože vy sa tým liofilizovaným ovocím od ktorého roku teda zaoberáte? Zaoberáme sa tým od, myslím, 2016. Kedy sme to prvýkrát začali prezentovať a prvýkrát sme začali predávať liofilizované ovocie. A aj keď bolo to napriek môjmu nesúhlasu, pretože mne sa to zdalo nepredajné. Keď som prvýkrát videl balíček liofilizovaného ovocia, pozrel som si gramáž, malo to 20 gramov a predávalo sa to za 3-4 eurá, tak mi to prišlo príliš drahé na to, aby sa to dalo kupovať. Ale presvedčil ma trh, proste zákazníci to chceli. Tak ono, keď si to takto človek zváži a po vašom vysvetlení a po načítaní vecí zistí, že má v tom asi väčší obsah tých vitamínov, tak každý asi pri tej kúpe zváži už aj tie finančné prostriedky, no a potom aj to skladovanie, lebo to ešte sa o tom budeme baviť, že teda ako a koľko to vydrží. Ale poďme ešte, ja sa predsa len vrátim
Teda od roku 2016 sa zaoberáte liofilizovaným ovocím. Boli ste prví na Slovensku, alebo keď to pozriete aj po tej konkurencii vašej, ako to bolo v tom čase? Nie, boli sme jedni z prvých. My sme v tom čase predávali cudziu značku, takže nemali sme vlastnú výrobu. K tomu sme sa dopracovali až neskôr. Ale určite sme boli medzi prvými, ktorí to tak výrazne a významne rozšírili po Slovensku, keďže my sme už mali stovky odberateľov, stovky obchodov, ktoré odoberali od nás čia semienka, tak bolo pre nás jednoduchšie sa dostať na pulty s nejakým novým produktom alebo vôbec s novou kategóriou. A keby ste mali povedať, vašimi zákazníkmi sú aká asi veková hranica? Keby sme sa bavili o tom, že kto to v podstate konzumuje. Úplne štatistiky nemám, keďže máme samozrejme dva kanály na predaj. Jedno je náš vlastný e-shop a druhé to sú prevádzky, obchody, pulty vlastne v supermarketoch a v malých obchodoch. Ale môžem povedať za náš e-shop, že náš typický zákazník, to znamená 93% našich zákazníkov je žena. Takže my ženy, hej. My ženy to nakupujeme. A to žena od 25 do 45 rokov. Tam sa ešte stále zmestím, áno. A čo sa týka lokality, nemôžem to presne povedať. Samozrejme, Bratislava má toho najviac, ale to je skôr kvôli počtu obyvateľov v Bratislave. Ale sme tak rovnomerne rozdelení po celom Slovensku, že aj nejaká malá dedinka na východe alebo na severe Slovenska má tam zastúpenie. Koľko druhov tohto liofilizovaného ovocia aktuálne ponúkate? Aktuálne máme veľa. Neviem to tak úplne spočítať, lebo napríklad robíme určité druhy ovocia pre privátne značky, ktoré my sami nepredávame. Napríklad taká arónia, robíme to, predávame to ako privátnu značku nášmu partnerovi, ale my sami neponúkame aróniu ani na našom e-shope, ani do ďalších prevádzok, pretože jednoducho nebol o to veľký záujem. Takisto aj rôzne špecialitky, ale o tom sa ešte porozprávame. Ako vy hodnotíte konzumáciu tohto liofilizovaného ovocia na Slovensku? Lebo predsa len rok 2016, teda boli ste jedni z prvých, neboli ste úplne prví. Ako to hodnotíte s odstupom času? Zvyšuje sa to, znižuje sa to? Ako to vyzerá? Samozrejme, že sa to zvyšuje, veď vlastne to teraz vidieť, posledné 3 roky to vidieť už aj na pultoch vo veľkých supermarketoch, že pribudla konkurencia. Ale my sme na Slovensku trochu špecifickí v konzumácii toho liofilizovaného ovocia a myslím teraz v pozitívnom zmysle. Keďže vyvážame do Rakúska napríklad, do Írska a ešte do niektorých krajín, ale tieto dve krajiny, Rakúsko a Írsko, si zoberiem ako príklad pre porovnanie, tak taký bežný rakúsky spotrebiteľ musí najprv zistiť, čo to je liofilizované ovocie, ako sa vlastne používa, na čo to je dobré. V Írsku pred asi 3 mesiacmi sa prvýkrát objavilo vôbec na pultoch liofilizované ovocie, takže oni vôbec ani nevedeli, čo to je. Predávame tam v takom malom reťazci, ale bolo veľmi ťažké s nimi komunikovať. A vlastne, keď porovnáme Slovensko a tieto krajiny, tak napríklad na Slovensku už nie len, že vedia, čo to je liofilizované ovocie, a nie len naši zákazníci, ale všeobecne zákazníci, vedia, čo to je liofilizované ovocie. Dokonca vyhľadávanie na Google sa zmenilo z mrazom sušené ovocie na liofilizované ovocie, sa uprednostňuje viac liofilizované, takže ľudia už majú nejaké povedomie o tom. Ale dokonca zákazníci si vedia aj už porovnať a oceniť alebo vidieť ten rozdiel medzi napríklad jahodami dovezenými z Číny a jahodami európskymi. Je v tom veľký rozdiel aj v chuti, ale hlavne aj v obsahu mikronutrientov.
dá sa spojiť konzumácia liofilizovaného ovocia ešte s niečím? Lebo akože ak teda môžem za seba, ja poviem, ja si to dávam do jogurtu. Ako štandardne ráno si dávam takéto záležitosti do jogurtu a je to teda veľmi chutné. Ale z vášho pohľadu, s čím to ľudia všetkým možným kombinujú? No, liofilizované ovocie na rozdiel od čerstvého ovocia má jednu fantastickú vlastnosť, že nasáva. Takže ona sa vie rehydratovať a potom chutí úplne ako čerstvé. Keď si teraz v decembri kúpite v supermarkete jahody čerstvé, tak viete, že tie jahody nemajú takmer žiadnu chuť. To sú skleníkové jahody, vypestované často hydroponicky pod umelou výživou. Nehovorím, že sú zlé, ale nedajú sa porovnať s jahodami, ktoré sú vypestované uprostred sezóny, obraté v júli a jednoducho majú to slnko v sebe. Takže a na to, aby ste tú jahodu oživili, tak je dobré ju rehydratovať, namočiť do niečoho. Môže byť jogurt, ale keď sa namočí jahoda do vody, tak chutí úplne ako čerstvá. Ona okamžite nasiakne tou vodou. To trvá možno 3-4 sekundy a je úplne ako čerstvá. Ešte by som povedal takú špecialitku. Dodávame teda do mnohých vínoték naše jahody, aj maliny. A je to super do šumivého vína. A vlastne vy ste tej jahode zobrali vodu a vrátili ste jej víno, takže nejde o to, že by ste nejako jahodou vylepšili víno. Ale vy vínom vylepšíte tú jahodu a chutí fantasticky. Takže teraz na Silvestra si môžeme aj do šampanského dať jahody, hej? V podstate od vás. Určite áno. A pardon, ešte by som k tomu povedal jednu vec, pretože viac ako 90% liofilizovaných jahôd, ktoré sa nachádzajú na pultoch na Slovensku, sú plátkové jahody. Väčšinou sú vyrobené v Číne alebo v Turecku. Ale teraz skôr, keď pozrieme na to šampanské, keď máte doma návštevu a chcete im ponúknuť nejakú špecialitku, ponúknete im to šampanské, asi by ste im s prepáčením ten bordel nenasypali do šampanského. Asi tam chcete mať krásnu jahodu, ktorá bude reprezentatívna. Takéto jahody máme my. No tak to je úplne super. Poďme trošku ďalej, lebo ja vás vnímam aj trošku takého inovátora, lebo najskôr chia, potom liofilizované ovocie. A teda, aké sú novinky v tom liofilizovanom ovoci? Možno, že vnímate to teda, hovoríte, že od roku 2016 sa tomu venujete aj. Tak čo nás čaká v tom liofilizovanom ovoci? Nejaké novinky? Možno aj čo vás tak prekvapilo, že čo sa všetko mrazom suší? Ako to teda je? Tak v ovoci už nás asi neprekvapí nič, pretože ovocie sa suší, vlastne úplne každý druh ovocia sa suší mrazom, ale prekvapia nás možno iné veci. Ja keď som bol niekoľkokrát u niekoľkých výrobcov liofilizovaného ovocia, tak samozrejme, že ma zaujímali detaily, porovnanie, ako to robia oni, ako to robíme my. Vlastne my sa poznáme na tom trhu, vieme o sebe, to sa nedá skryť. A vidím, ako napríklad sušia jahody. Ten liofilizer je prednastavený na program jahoda napríklad. A väčšinou sa prednastavuje vzhľadom na čas a nie vzhľadom na mikronutrienty. To znamená, že aby sa ten proces dokončil celý na tú istú smenu, tak vlastne potrebujete, aby sa to za nejakých 20 až 22 hodín celé dokončilo, celý ten proces, aby po 24 hodinách mohla nastúpiť znova tá istá smena a vlastne zobrať tie hotové jahody a naložiť do liofilizera nové. A tým, že prispôsobujete ten proces času, tak vy musíte tomu prispôsobiť aj teplotu zohrievania. A väčšinou som videl, že sa tie jahody zohrievajú na plus 60 stupňov. Samozrejme, čo to spraví s vitamínom C a s vitamínom A, s horčíkom a draslíkom, znižuje to jeho úroveň, jeho hodnotu. Takže to, čo vlastne nás čaká teraz v nejakých možno najbližších rokoch, a ja pevne verím tomu, že sa to aj stane, je možno nejaký systém kontroly
kontroly toho, akým spôsobom prebieha liofilizácia, ako vlastne celý ten proces ide od začiatku, od vloženia ovocia do liofilizéra až po vybratie ovocia. Aby som to možno ešte trochu konkrétnejšie popísal, tak vy potrebujete na tom prístroji potrebujete nastaviť teplotu a tlak. Tým, že zohrievate spodok plechu alebo policu, na ktorej je plech položený, dokážete spustiť tú sublimáciu, to odparovanie. Lenže tým, že sa odparuje, tak sa mení tlak vo vnútri liofilizéra a vy musíte zase korigovať tlak. Tým, že sa koriguje tlak, tak sa zase mení teplota. A toto všetko na seba nadväzuje. Potrebujete to mať všetko tak v poriadku, aby tá jahoda napríklad aj nevybuchla, lebo to sa môže stať, že proste že expanduje. Skúšali sme to aj s iným ovocím. Môže sa stať, že tú jahodu pripečiete. Jednoducho bude mať také hnedé škvrny. A ináč to je aj dôvod, prečo sa väčšinou robia jahodové plátky, lebo tam sa to urobí tak rýchlo, že sa nestihne pripiec. Takže... Aha, čiže teraz už vieme, že prečo niekde plátky a niekde celá jahoda. Áno. A u vás celá jahoda? U nás celá jahoda, alebo teda veľké kusy polovičky. Totiž vy keď chcete tú jahodu zohrievať na plus 60, tak musí byť veľmi tenká, aby ste to rýchlo urobili, rýchlo ju vybrali a zákazník si nič nevšimne. Čiže takto. Takže potom sa môže stať, a vlastne o tom hovorili aj posledné testy z Čiech, kde tá jahoda obsahovala veľmi nízky podiel vitamínu C a vlastne pani redaktorka sa čudovala, že ako je to možné, prečo sú také obrovské rozdiely, že či to nebude snáď v pestovaní jahody. No nebude, to bude v tej liofilizácii. Čiže je to taký kumšt istým spôsobom, nie? Že dosť sa s tým aj vy asi vyhrali, keďže hovoríte, že vy nie na plátky, ale teda celé tie jahody alebo polky, tak je to asi celkom kumšt, nie? To akože až do takého detailu previesť, aby tam bola vysoká tá nutričná hodnota, aby boli zachované vitamíny. Takže, lebo priznám sa teda za mňa, možno naši posluchači sú v tomto detailnejší, ale ja som sa doteraz tým ani tak nejak nezaoberala, že či naozaj to nakriané na plátky niečo rieši z hľadiska toho, čo to obsahuje. Ale teraz som tomu celkom aj pochopila, že to nie je úplne tak, že od koho si nakúpim liofilizované ovocie, že každé je rovnaké. Že treba poznať aj toho výrobcu, že akým spôsobom k tomu sušeniu mrazom vlastne dochádza. Tak, áno? Áno. Vlastne vám počítač vie urobiť nejaký export toho, že aké teploty prebiehajú počas celého procesu. Ako to začína, ako to pokračuje ďalej a vlastne keď sa to ovocie vyberá, aká je tam teplota. Nikto si takýto výpis nepýta, nikto to nežiada. Neexistuje na to žiadna kontrola, takže vlastne Európska únia na toto nemá vôbec žiadnu smernicu, že pri koľkých stupňoch ohrievania plechu sa môže liofilizovať. Jasné, že to musí byť do 40 stupňov, aby sa tam zachovali mikronutrienty a pri tých 60 sa to proste spáli, ale nikto to nejako nekontroluje. U nás väčšinou zohrievame plech na 29-30 stupňov, ale maximálnu hranicu uvádzame 39 stupňov. Nepresiahneme cez 40 stupňov. Trvá nám to tým pádom dlhšie. V priemere 72 hodín namiesto tých 20 alebo možno až 15, čo sa robí štandardne plátok jahody. Aké druhy ovocia sú v úvodzovkách v kurze a prečo? Lebo aj vy to vidíte, zaoberáte sa tým teda ešte raz, spomením, že od roku 2016, čiže je to už nejaký ten čas. Aké druhy ovocia teda najviac z tohto liofilizovaného konzumujeme? Nám zo všetkého ovocia tvorí jahoda viac ako 50% obratu. Takže vlastne jahoda je tak strašne ďaleko oproti ostatným druhom ovocia, že ani sa to vlastne nedá porovnávať. Takže keď dáme preč jahodu, tak potom je záujem o malinu, je záujem napríklad o exotické mango a potom už by som povedal, že je to približne podobné. Všetky tie európske aj exotické druhy ovocia sú veľmi podobné. My sa však zaoberáme v posledných rokoch
aj takými špecialitkami. Vlastne robíme liofilizované, je to niečo ako keks, ale z čistého ovocia, prípadne to doplňame kozím sírom, takže vlastne vieme liofilizovať kašu z ovocia a zo syra, prípadne len čistý sír vieme liofilizovať. A vieme liofilizovať, skúšali sme risotto, skúšali sme cestoviny, skúšali sme akékoľvek jedlá. Je to super. Musím povedať, že naozaj toto je potravina budúcnosti a keď v tom zimnom období nemáme dostatok vitamínov a vlákniny, proste liofilizované jedlo, či to je ovocie, zelenina alebo hotové jedlo, je skvelá náhrada. Ja som nedávno pozerala jeden dokument, kde rozberali veci mikrobióm a riešili ľudí, ktorí žijú vlastne vo vysoko položených oblastiach s ľuďmi, ktorí žijú v tej industriálnej oblasti. A zaujímavé bolo, že ten mikrobióm v tej industriálnej oblasti bol značne ochudobnený. Takže možno aj toto, cez to liofilizované ovocie, ako ste spomenuli, je istým spôsobom to, ako dospieť k tomu rozmanitému mikrobiomu. Poďme ešte na takú zaujímavú vec, a to je skladovanie, pretože predsa len je to teda sušené mrazom a ako dlho nám to vydrží? Výskumy hovoria, že keď je správne to liofilizované ovocie alebo potravina liofilizovaná, keď je správne zabalená, tak má trvanlivosť 25 rokov. My sme to ešte samozrejme neskúšali, tak dlho to nerobíme. Ale na to, aby to mohla byť pravda, tak určite musí byť ten obal vyrobený aspoň z nejakej vrstvy kovu. To znamená, že my používame hliníkovú vrstvu uprostred. Samozrejme, hliník sa nesmie dotýkať potravín, takže je to obalené polyetylénom. A vy to viete veľmi jednoducho ako spotrebiteľ odhaliť a zistiť, že či je ten obal vyrobený z toho hliníka, z tej hliníkovej vrstvy, alebo je to iba nejaký metalizovaný polyetylén. A to tak, že si zoberiete si baterku alebo telefón, presvietite ten obal a keď vidíte aspoň maličké svetielko, že vám prejde to svetlo cez obal, tak verte tomu, že prejde aj vlhkosť. Ak prejde svetlo, prejde určite aj vlhkosť a to ovocie zmekne, nasaje vlhkosť zo vzduchu a pokazí sa. Takže naše obaly nepresvietite, naše obaly sú veľmi pevné a keby ste chceli predĺžiť tú 18-mesačnú, 24-mesačnú spotrebu, ktorú my dávame štandardne, tak ešte urobíte to vákuovo, zabalíte to vákuovo a vložíte tam absorber kyslíka, tým pádom má reálnu šancu, že to vydrží 25 rokov. Čo je podľa vás zdravé z hľadiska liofilizovaná ovocia a málo sa o tom hovorí? Lebo v ostatnej dobe, teda ja som to spomínala už na začiatku dnešnej epizódy podcastu, že sa všetci zaoberáme zdravím alebo sa snažíme nejakým spôsobom zdravo stravovať, ale o čom sa podľa vás málo hovorí? Málo sa hovorí presne o tom, čo ste spomenuli pred chvíľkou. Ten mikrobióm. Totiž v Európe aj v Spojených štátoch máme extrémne nízky príjem vlákniny. Málo sa hovorí o tom, že vláknina má vlastne dve formy. Môže byť rozpustná, môže byť nerozpustná vláknina. Keď si kúpim psílium napríklad, tak je to vláknina. A keď si kúpim inulín, aj to je vláknina. Akurát, že jedna z tých vláknín pôsobí tak, ako nás to kedysi učili, že vláknina je dobrá na prečistenie čriev. To je vlastne tá nerozpustná vláknina, ale tá druhá vláknina, tá je možno z pohľadu výživy mikrobiomu ešte potrebnejšia. Nie možno, ale určite. Ale potrebnejšia je pre náš imunitný systém, pretože je to jediná potrava pre naše črevné baktérie. Je to jediné, čo dokáže náš žalúdok nespáliť kyselinou a nechať pre tie naše baktérie. A vlastne oni sa nám potom odvďačia produkciou niektorých tekutín, čo sú ako mastné kyseliny s krátkym reťazcom, ktoré sa považujú za najliečivejšie tekutiny na svete. Majú ozdravné procesy. Takže keď konzumujeme liofilizované ovocie, určite
a to hlavne pri deťoch platí, určite viem povedať z vlastnej skúsenosti, že dieťa skonzumuje oveľa viac vlákniny, než by skonzumovalo pri čerstvom ovocí. Takže aj na toto je dobré. Ja sa ešte vrátim, lebo naše podcasty, alebo teda epizódy podcastu Ferlak Dazofer počúvajú podnikatelia a ľudia z verejnej správy, profesisti. Ja trošku pôjdem na vás takou otázkou, že myslia tí naši zamestnávateľia na zdravie zamestnancov? Že nakupujú im takéto, lebo teraz sa hovorí o rôznych benefitoch, že máme také ovocie, hen také ovocie, nakupujeme na prestávky, tam, hen tam, onám, dávame do balíčkov. Nakupujú tí naši zamestnávateľia takéto zdravé veci pre zamestnancov? Povedzte, máte s tým skúsenosti? Keby ste sa ma opýtali pred rokom, tak poviem, že nie. Aha, Ale dnes musím povedať, že situácia sa, aspoň teda pre našu firmu, sa situácia veľmi zmenila. Pretože oslovujú nás firmy s tým, že chcú pripraviť nejaký zdravý balíček, či už teraz pred Vianocami ako vianočné poďakovanie, na Mikuláša alebo na rôzne akcie. Už to nie je tak, ako to bývalo roky dozadu, že máme team building, tak to znamená, že každému zamestnancovi dáme do balíčka nejakú ploskačku a nejakú čokoládu a nejakú takúto vec, čipsy. Ale teraz naozaj veľa záleží zamestnávateľom na tých svojich zamestnancoch. Dávajú im zdravé veci, dávajú im aj naše liofilizované ovocie a dokonca niektoré firmy organizujú také zdravé raňajky vo firme. Či už je to raz do týždňa alebo raz do mesiaca. A liofilizované ovocie spolu s rôznymi raňajkovými kašami a ďalšími potravinami sú súčasťou týchto zdravých raňajok. Takže áno, záleží zamestnávateľom. Myslím, že čím ďalej, tým viac zamestnávateľom záleží na svojich zamestnancoch. My sa pomaly blížime k záveru dnešného podcastu. A pán Borodač, čo by ste odkázal našim poslucháčom? My sme sa dneska bavili o tom, a spomenuli sme aj tú imunitu. A povedal ste, že tá situácia sa výrazne lepší, čo sa týka aj toho, že tí zamestnávateľia dbajú o zdravie svojich zamestnancov. Čo by ste odkázal teda našim poslucháčom? Teda tak adresne, možno aj, poviem to inak, že nám obyčajným spotrebiteľom, ktorých idú do obchodu a rozmýšľajú, či kúpia čerstvé, či kúpia liofilizované, možno aj tým zamestnávateľom. Čo by ste odkázal teda takto z dnešnej epizódy podcastu? Spotrebiteľom by som odkázal jasné, že kupujte čerstvé, ak je to naozaj čerstvé, lebo čerstvé ovocie sa nedá nahradiť vôbec ničím. Ak už nie je možnosť kúpiť čerstvé, tak by som sa rozhodol pre liofilizované ovocie. A to nie len z pohľadu teda tých vitamínov, ale aj z pohľadu vlákniny. Je to vždy lepšie, ako kúpiť nejaký ultra spracovaný, procesovaný produkt. Liofilizované ovocie je úplne čisté. Pre zamestnávateľov, to som už vlastne povedal, že ten trend tu existuje, že jednoducho zamestnávateľia čoraz viacej dbajú o zdravie zamestnancov a zamestnávateľom odkazujem len to, že pokračujte. My budeme veľmi radi. Ešte možno, aby sme na záver dodali, kde vás, alebo ako vás tí záujemcovia o to zdravie, o podporu imunity, o to, že si chcú to liofilizované ovocie, alebo aj či ju zakúpiť, kde vás nájdu? Nájdu nás približne v 500 obchodoch po Slovensku. Väčšinou sú to malé bioobchodíky alebo prevádzky so špecializovaným tovarom. Máme aj niektoré malé reťazce, ale hlavne teda najväčší sortiment je u nás priamo na našej stránke healthyplanet.sk. Tak a toto boli záverečné slova pána Jozefa Borodáča z firmy Healthy Planet, ktorý teda okrem čí sa venuje liofilizovanému ovociu. A vy ste nám dnes úplne ozrejmil, že teda nie je už ani liofilizované ovocie ako liofilizované ovocie. Máme nad tým rozmýšľať a pozrieť sa, od koho to kupujeme. Ako koniec koncov všetko dnes na tom trhu. Ja by som vám veľmi pekne poďakovala, že ste prišiel sem k nám do podcastového štúdia Ferlak Dazofer. Ešte predtým, než vám dám záverečné slovo, ja by som našich poslucháčov upriamila na portál www.podcastdazofer.sk, kde bude aj táto epizóda podcastu zverejnená. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišiel sem k nám do podcastového štúdia Ferlak Dazofer. Ja ďakujem vám za pozvanie. Bolo mi
veľkou cťou, že môžem odprezentovať nejaké myšlienky a opäť trošku podvihnúť povedomie nielen o chia semienkach, ale teda aj o liofilizovanom ovoci. Ďakujem pekne.